V minulom týždni vo štvrtok sa ohlasovali dôležité makrodatá z amerického trhu práce, ktoré boli výrazne lepšie ako očakávanie trhu. Americká ekonomika vytvorila 288 000 nových pracovných miest a prekonala tak očakávanie trhu. A miera nezamestnanosti klesla na 6,1%. Toto boli dôležité faktory, ktoré pomohli akciám a akciovým indexom k výraznému rastu. Americký akciový index S&P 500 vytvoril nové historické maximum a taktiež akciový index Dow Jones nielenže vytvoril nové historické maximum, ale prvýkrát v histórii prelomil úroveň $17 000 za jednu obchodovanú akciu. Nad touto úrovňou sa tento akciový index i naďalej obchoduje. V minulom týždni sme boli taktiež svedkami zasadnutia Európskej centrálnej banky, pri ktorej nedošlo k zmene úrokových sadzieb, čo v podstate trhy očakávali. Avšak šéf Európskej centrálnej banky Mario Draghi vyhlásil, že plánujú ponechať nízke úrokové sadzby dlhšiu dobu a pripravujú sa ďalšie odkupy aktív. V úvode tohto týždňa nás očakávajú makrodáta z Nemecka, a to priemyselná produkcia a obchodná bilancia. V útorok očakávame dáta z Veľkej Británie, kde sa budú ohlasovať ceny domov. Očakáva sa, že by ceny domov mali naďalej rásť. Tento fakt spôsobuje starosti predovšetkým predstaviteľom britskej centrálnej banky, ktorá vidí rizika v prehrievaní sa trhu s nehnuteľnosťami vo Veľkej Británii a vidí tento fakt ako neudržateľný do budúcna. V stredu bude zverejnený zápis z Ameriky zo stretnutia FOMC. Vo štvrtok očakávame makrodáta z Francúzska, a to o vývoji priemyslu prostredníctvom priemyselnej výroby, ako aj o úrovniach cien cez index spotrebiteľských cien vo Francúzsku. Očakáva sa, že by ceny vo Francúzsku alebo cenová úroveň mohla mierne narásť. Vo štvrtok je na programe zasadnutie Britskej centrálnej banky, ktorá bude rozhodovať o nastavení menovej politiky a jednať o úrokových sadzbách. Guvernér Britskej centrálnej banky Mark Carney sa nedávno zmienil o tom, že úrokové sadzby sa môžu zmeniť skôr, ako to trh bude predpokladať. V piatok završí ohlasovanie makrodát Nemecko, ktoré bude ohlasovať svoju cenovú úroveň prostredníctvom indexu spotrebiteľských cien. Zlato dosiahlo niekoľkomesačných maxím a v súčasnej dobe sa obchoduje v úzkom pásme $1300 až $1330 za trojskú uncu. Zlato neprispieva ani pozitívna informácia a makrodáta z Ameriky, predovšetkým z amerického trhu práce a klesajúca nezamestnanosť. Ropa Brent, ako aj ropa VTI, dosiahli opäť mierny pokles už druhý týždeň po sebe. Dôvodov je viacero. Jeden z tých dôvodov je fakt, že sa znižuje riziko prerušenia dodávok z Iraku a druhým pozitívnym faktorom sú pozitívne správy z Líbye, ktorá ohlásila, že plánuje spustiť 2 zo svojich terminálov, ktoré mali ročnú blokádu. V tomto týždni, presnejšie v útorok, budú investori pozorne sledovať zahájenie výsledkovej sezóny za druhý kvartál. Ako tradične túto výsledkovú sezónu zahájí producent hliníku spoločnosť Alcoa. V piatok bude nadväzovať na tieto výsledky ohlasovaním svojich výsledkov Wells Fargo, ktorá bude prvou bankou, ktorá ohlasuje svoje výsledky. Tieto výsledky by mohli mať značný vplyv a mohli by ukázať na trend a vývoj finančného sektora v druhom kvartáli.